Program Erasmus Plus ti ponúka možnosť bezplatného štúdia vo viac ako 30 krajinách Európy. Vycestovanie pre denných i externých študentov, rovnako tak aj čerstvých absolventov, stáž na univerzite alebo akejkoľvek štátnej, verejnej či súkromnej inštitúcii. Ja som vlastne bola na 2 stážach. Minulý rok na absolventskej stáži v Prahe v psychoterapeutickom centre Gaudia. Tento rok som bola v Národnom ústave duševného zdravia v Prahe. Ja som bol v Dánsku na 2 týždne. Išla som do Čiech, konkrétne do Olomouca na Univerzitu Palackého, kde som študovala žurnalistiku. Program Erasmus patrí k najúspešnejším a najpopulárnejším projektom Európskej únie. Príležitosť študovať a stážovať ponúkajú všetky členské štáty Európskej únie, pokračujúc Islandom, Lichtenštajnskom, Nórskom, Tureckom, Macedónskom a Srbskom. Primárnou cieľovou skupinou sú študenti, pre ktorých univerzita získala veľmi vysoký grant a vie ich vysielať na krátkodobé stáže, dlhodobé stáže, virtuálne mobility. Veľmi obľúbenou novinkou sa stáva Blended Intensive Program, to znamená, že študenti participujú na fyzickej a virtuálnej časti mobility. Rovnako veľmi významným benefitom je možnosť štúdia na zahraničnej partnerskej univerzite, s ktorou je nevyhnutné, aby mala fakulta Erasmus bilaterálnu dohodu. Čo sa týka samotného Erasmu, tak mi to prinieslo mnohé nové hodnoty, pohľad na svet, kultúru. Poznala som veľa ľudí z celého sveta. Veľmi sa mi tam páčilo, ani sa mi úprimne odtiaľ nechcelo ísť. Vnímam to ako určite super príležitosť na nejaké nové možnosti. Navštívila som rôzne miesta, po ktorých som túžila už od malička. Ja som tam išiel s obrovskými ako keby obavami, že ako zvládnem komunikovať. Po 3 dňov som plynula hovoru po anglicky, nemal som žiadny stres. Moje akože sebavedomie sa v angličtine určite zvýšilo po tom Erasme. A čo mi to dalo určite vlastne možnosti vidieť, ako vyzerá vlastne psychológia v praxi, ako sa vlastne pracuje s pacientami, s klientmi, ako vyzerajú psychodiagnostické vyšetrenia. A určite mi to dalo veľa, aby som sa rozhodla, či naozaj tá psychológia tou správnou cestou, ktorou sa chcem pobrať. Pre študentov to znamená spoznať novú krajinu, novú kultúru, osmeliť sa, nabrať sebavedomie, získať výborné hodnotenie v rámci CV, vylepšiť si životopis, prípadne získať nové skúsenosti, ktoré sú neporovnateľné s praxou na Slovensku a s praxou v zahraničí. Benefity z takýchto pobytov vidím najmä v 2 rovinách. Tá prvá rovina je tá, že si prinášajú, získavajú množstvo nových vedomostí, množstvo nových zručností. Študenti samozrejme spoznávajú aj novú kultúru, nové prostredie, prinášajú si množstvo priateľstiev a takisto to pomáha formovať ich ďalší rozvoj. Študent, ktorý sa zúčastní či už štúdia alebo stáže, tak nadobudne skúsenosti či už z porovnania vzdelávacích systémov, porovnáva si tam vlastne predmety, porovnáva si spôsoby uskutočňovania predmetov, ako sa prednáša, ako sa cvičí. Kto ide prvý raz, ide už aj druhýkrát, ako hlavne tie dlhodobejšie pobyty, ktoré sa odvážia už v tom prvom stupni. A určite môžem povedať, ak absolvujú jeden semester, potom už tú možnosť využijú niekoľkokrát následne, lebo vidia, že tá pozitívna skúsenosť ich posúva ďalej. Erasmus je výnimočný tým, že nie je výlučne iba o štúdiu či o práci. Ponúka možnosť žiť skutočný život v podmienkach zahraničnej krajiny, získať medzinárodné priateľstvá a kontakty, cestovať a spoznávať nové kultúry, rovnako tak posilňuje samostatnosť, ale ponúka i zábavu s ľuďmi z rôznych kútov sveta. Okrem toho zlepšuje aj kariérne vyhliadky mladých ľudí. Určite vlastne odporúčam každému študentovi, lebo je to prínos ako do osobného, tak aj do toho študentského života, vidieť, ako ten jeho odbor, ktorý študuje, vlastne vyzerá v praxi a vlastne priniesie mu to veľa nových kontaktov alebo zážitkov. Určite nech to skúsia a následne potom zhodnotia po skončení Erasmu, či teda sa im to oplatilo alebo neoplatilo. A ja si myslím, že sa im to oplatí. Určite veľa ľudí sa môže báť, čo sa týka
napríklad finančnej stránky, lenže od toho je tu grant, ktorý poskytuje škola. Taktiež jazyková bariéra môže byť pre niekoho problém. Pre Slovákov určite nie je problém ísť do Čiech, takže ak sa týka napríklad angličtiny, tak človek sa tam veľmi rýchlo naučí. Určite nebáť sa aj nejakej náročnosti a spoznáme aspoň ten iný prístup. Otvorili sme práve prihlasovanie sa na Erasmus Mobility na budúci akademický rok s prioritou na zimný semester. Treba túto možnosť využiť. Mnohí kolegovia mi dajú za pravdu, že keď boli oni študenti na vysokej škole, takéto možnosti neboli. Zapoj sa do programu Erasmus aj ty a zaži svoj vlastný svetový príbeh. Tak naber odvahu a vykroč do sveta s programom Erasmus+. Najvyšším predstaviteľom a štatutárom programu Erasmus+ je rektor Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, profesor Libor Vozár. Koordinátorkou programu prorektorka pre medzinárodné vzťahy docentka Martina Pavlíková. S prorektorkou pre medzinárodné vzťahy v oblasti mobilít Erasmus+ úzko spolupracujú dekani 5 fakult Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Erasmus dokumenty na fakultách študentom podpisujú fakultní koordinátori, ktorými sú prodekani pre medzinárodné vzťahy. Na rektoráte administratívnu agendu Erasmus+ Mobilít zabezpečujú rektorátni koordinátori.